Pre mňa je to najlepšia učiteľka chémie. Monika je skvelá kolegyňa, vždy ochotná pomôcť. Moja obľúbená učiteľka. Človek, ktorého mám rada. Je to najaktívnejší učiteľ na našej škole. Super kolegyňa. Je to jeden z najlepších ľudí, akých poznám. Človek, na ktorého sa môžem spoľahnúť. Moja najtriedna. Pani učiteľka Sabová je pre mňa veľmi milá a šikovná učiteľka. Je to pani učiteľka, ktorú mám veľmi rada. Monika Sabová je super kamarátka. Úžasná kolegyňa. Je to veľmi usilovná a pracovitá a aktívna žena, ktorá nám toho veľa priniesla. Pretože si svoje povinnosti 100% vždycky plní. Lebo je úžasná, nápomocná a vie byť veľmi trpezlivá. Dokáže robiť šikovné kompromisy a pomôcť mi všetkými cestami. Pre jej pracovitosť, zodpovednosť, láskavosť, spoľahlivosť. Je trpezlivá, zanietená. Pre jej nadanie na vysvetľovanie. Monika nosí vo svojom srdiečku chémiu a prírodu. Tak lebo je veľmi ústretová a zaslúži si to. Lebo je to spoľahlivý človek. Všetok svoj čas a energiu venuje kolegom a žiakom. Je trpezlivosť a ochotu pomôcť žiakom. Prečo práve Monika? Pre mňa je to človek s veľkým srdcom, ktorý mi vždy pomôže. Veľa síl do práce so žiakmi. Aby jej úsmev z tváre nikdy nevymizol. Hlavne veľa úspechov. Želám jej aj budúcoročnú nomináciu. Je mi cťou, že je mojou super kolegyňou a chcel by som, aby to tak bolo ešte dlho. Zaželala by som jej len to najlepšie, lebo je to úžasná žena, ktorá si zaslúži múdre z neba. Aby sa jej splnili jej sny. Dlhý, šťastný život. Veľa zdravia a rodinnej pohody. Nech je spokojná a šťastná. Aby bola zdravá, šťastná a milovaná. Aby úspešne zvládla všetky nové výzvy, ktoré na ňu ešte čakajú v osobnom aj pracovnom živote. Prajem jej pevné zdravie a aby naďalej zostala pre svojich žiakov istotou, ku ktorej sa budú radi vracať. Monika, sme veľmi radi, že ťa máme.